Dobrý večer, bratia a sestry. Je tretia adventná nedeľa, ako vidíte, horia nám tri adventné sviece. V tomto čase možno nepokoja, keď niektorí ľudia nevedia, čo bude zajtra, nejaká neistota, nás cirkev pozýva k radosti. Nedeľa Gaudete, radosť, ktorá nás má nejakým spôsobom zmeniť a má nás odlíšiť od toho vonkajšieho sveta. O akej radosti sa budeme dnes rozprávať? Naše pozvanie prijal dôstojný pán František Bačík, náš bývalý pán farár. A s ním sa budeme rozprávať o tejto radosti. Radosti, ku ktorej nás pozýva Boh, ktorá sa líši od tej radosti, ktorú prežívajú možno ľudia zvonka. Ľudia, ktorí sú akoby z vonkajšieho sveta, ale sú súčasťou našich životov. K akej radosti nás teda cirkev vlastne pozýva? Ďakujem pekne za pozvanie. Keď hovoríme o radosti, vždy uvažujeme, tak ako si povedala Ivonka, že o akej radosti máme rozprávať. Tak určite na jednej strane cirkev má svoju liturgiu a v liturgii sa teda spomína radosť. Takisto samozrejme cez tie symboly, ako to bolo už povedané pri tom prvom stretnutí na tú prvú adventnú nedeľu. A keď hľadíme na veniec, tu zrovna máme 4 biele sviece, ale robia sa samozrejme aj adventné vence, kde sa dávajú sviece fialové a práve tá tretia je ružová. A aj liturgická farba vlastne tejto nedele, ktorú voláme Nedeľa radosti, Gaudete, tak vlastne je tou farbou ružová. Aj kňaz má ružové rúcho, svieca na adventnom venci je ružová a samozrejme môžu byť v túto nedeľu aj vyzdobené vlastne oltáre kvetmi. A takisto je to aj na druhej strane v tej liturgii, v tých textoch Božieho slova sa stretáme práve s textami, ktoré hovoria o radosti. Či už je to starý zákon, prorok Izaiáš v prvom čítaní, alebo je to samozrejme aj svätý apoštol Pavol v liste Solunčanom. No a potom je tam aj evanjelium, ktoré nám už zase na druhej strane poukazuje už na pánovho predchodcu, Jána Krstiteľa. Práve táto radostná nedeľa je takým vstupom už do tej druhej časti, ako by sme boli tak v polovici a už vlastne je to ten úvodný spev, introit, ako ho nazývame, vlastne v našej liturgii, tak nám zaznieva Gaudete in Domino, radujte sa v Pánovi. A naozaj aj my sa chceme radovať na prvom mieste v Pánovi. Je to vlastne také veľké povzbudenie pre každého človeka, keď počuje radujte sa v Pánovi, teda pre nás kresťanov. A takisto aj to slovo starého zákona vedie práve ten starozákonný ľud cez Izaiáša, proroka Izaiáša k radosti. Zaznieva tam naozaj krásne slovo. Duch Pána Boha je nado mnou, poslal ma hlásať radosnú zvesť chudobným. Takže už v tomto starom zákone zaznieva práve toto slovo a ono vždy, keď človek vníma aj tie starozákonné proroctvá, tak to radovať sa znamená aj pre toho starozákonného človeka naozaj upriamenie svojho života na Pána a naozaj žiť to spoločenstvo s tým, ktorý je stále s nimi. V žalme takisto spievame dušami plesa v mojom Bohu. Teda počúvame celkovo v tých textoch práve upriamenie vlastne nášho
tej našej chvíle, tej tretej adventnej nedele, práve na túto radosť, ktorá je v Pánovi. Nie každý samozrejme môže vždy vnímať túto radosť nejakým, ako si spomenul na začiatku, len nejakým vonkajším spôsobom, ale je to tá vnútorná radosť, ktorá pramení práve z toho, že je človek s Pánom Bohom. Myslím, že aj v druhom čítaní sa stretáme takisto s tým, že je tam taká veľká výzva, ktorú hovorí svätý apoštol Pavol. Radujte sa, ustavične sa radujte, a je to spojené práve tam a modlite sa. Teda nie je to len nejaký počín radovať sa bez niečoho, len tak navonok, ale je to radosť, ktorá pramení práve z nejakej jednoty, zo spoločenstva s Pánom Bohom a samozrejme v tej jednote aj toho duchovného života, ktorom chceme kráčať práve v tejto liturgii. Takže myslím, že aj ten text modlitby dňa takisto nás povzbudzuje, že zaznieva, že zhľadni na ten svoj ľud, Pane, ktorý túžobne očakáva narodenie Pána, aby sa nám stali dňami radosti. Teda upriamuje tú pozornosť práve na vlastne k tým vianočným sviatkom, že to očakávanie, ten prichádzajúci, ktorý príde, prichádzajúci Pán v tomto čase, Vianoc, tak práve tento advent nám a táto časť už liturgického obdobia upriamuje túto pozornosť práve do tohto spoločenstva. Takže toľko asi možno na začiatok v rámci tej liturgie, s ktorou sa stretáme. Minulý týždeň sme s dôstojným pánom Horkom prechádzali starým zákonom, prechádzali sme prorokmi, ktorí vlastne pripravovali cestu Pánovi. A tento týždeň sme oslávili slávnosť Sviatok nepoškvrnené počatie Panny Márie. A Mária sa stala tým medzníkom medzi tým starým a novým zákonom, pretože prijala pozvanie Boha, povedala to fiat a stala sa tým takým hraničným akoby medzníkom, začiatkom toho nového zákona. No, práve tam sú tie nádherné texty, ktoré keď počúvame to v tom prvom čítaní, pád do hriechu človeka, ktorý vlastne sa rozhodol, že nebude vlastne počúvať hlas svojho Boha, milujúceho Boha, ktorý podľahne tomu pokušeniu, budete teda ako Boh, otvaria sa vám oči. A začiatok vlastne toho textu tam zaznieva, ktoré kde si. A uvedomuje si naozaj ten Adam, kde naozaj je, kde sa dostal. A počujeme, ako by odchádzal od Pána Boha. Nalakal som sa, pretože som nahý, skrýl som sa. Že tam na jednej strane záznieva v tomto krásnom marianskom sviatku, v tomto adventnom čase, na jednej strane to poznanie toho, že človek padol do hriechu a že tento hriech vlastne prináša naozaj aj utrpenie, aj smrť a že prináša aj to odlúčenie sa toho človeka, ktorý hľadá vinu u svojej spoločníčky, obvinuje Pána Boha, žena, ktorú si mi dal za spoločníčku. Tá mi dala jesť a ja som jedol. No a zaznieva tu, ako to bolo tu už povedané minulú nedeľu, to proto evanjelium, áno, to prvé evanjelium, to grécke, ako počúvame, to euangelion, teda dobré posolstvo, dobrá zvesť. Kedy Pán hovorí, nepriateľstvo ustanovuje medzi tebou a ženou, medzi tvojim potomstvom a jej potomstvom. A ona naozaj, tá žena,
pošliape hlavu hada. A naozaj je toto tá prvá radostná zvesť, ktorá zaznieva v tom prvom čítaní a ukazuje nám samozrejme tú cestu Pána Boha, ktorý nám dá prisľúbenia a ktorý aj naplní to, čo hovorí hneď už na začiatku po páde do hriechu. A tak si uvedomujeme, že tá radosť je nielen v tomto posolstve, ale aj skrze Pánu Máriu, o ktorej hovoríme vlastne, že je nová Eva, ktorú stretá vlastne anjel, ktorý je poslaný k Pane Márii a ktorý hovorí, my tam máme zdravás Mária, zdravás milosti plná, Pán s tebou, tak tam zaznieva to chajere, raduj sa, Mária. Teda Mária je tá, ktorá sa raduje, pretože je milosti plná, ale nielen preto, že je milosti plná, ale že hovorí a teší sa z toho, že sa naplní vlastne v jej živote to, čo hovorí sám Boh skrze anjela. Hoci mohla mať vo svojom živote a mala určite vo svojom živote tú predstavu života s Jozefom, teraz zrazu prichádza anjel, ktorý zjavuje tú Božiu vôľu práve týmito slovami. A ona povie, áno, keď sa mi stane podľa tvojho slova, nech sa to naplní. Teda Mária prijíma toto Božie posolstvo, dokonca je vyzvaná k tej radosti a zároveň naplňa tú Božiu vôľu. Je ochotná kráčať tou cestou, ktorú jej ponúkne Boh. A je to pekné, že na jednej strane počúvame, ako Adam hovorí, počul som tvoj hlas, tak unikám. Áno. A na druhej strane tu počujeme, raduj sa, Pán je s tebou. Teda aj pre nás ako kresťanov je dôležité, aby sme boli s Pánom. Mm-hmm. Aby sme, ako si hovorila na začiatku, že hoci sme možno v ťažkých časoch a možno človek neprežíva navonok, neviem, aké úžasné chvíle, hej, sme obmedzení v mnohých veciach, ale napriek tomu je tu to výzvanie k tej radosti, ktorá je pramení z toho spoločenstva s Pánom Bohom. Spoločenstva s tým, ktorý nielen dáva prisľúbenie, ale ich aj naplňa. A ktorý určite každému jednému z nás aj v tomto čase dáva naozaj to svetlo, ktoré nám aj tu dnes svieti a ktorý nás pozýva, aby sme aj my, aj skrze Panu Máriu naplňali. Je úžasné, že sa môžeme teraz vlastne aj my k nej utiekať ako k tej prvotine cirkvi, ako k tej, ktorá naozaj kráčala tým životom, hoci nebol jednoduchý, pretože radosť nespočíva v tom, že človek neprekoná teraz, že je to všetko ľahučké a my sa tešíme len z toho, čo je okolo nás a navonok. Hoci samozrejme je to takisto pre nás povzbudením a potešením, ale je tu naozaj to tá jednota, z ktorej vychádza človek, keď sa náplňa Božím slovom, keď sa modlí, keď vníma, že má niekoho, koho sa opiera v tom svojom živote. A takže je to taká radosť, keď ju máme v Pánovi, v tom, ktorý je večný, tak samozrejme, že potom táto radosť ostáva v tom našom vnútri. Ono je zaujímavé, keď povedal Ignác Loyoli, máme to tak my ako kňazi a reholníci, ktorí sa modlia breviár, tak vlastne Ignác Loyoli hovorí, že keď čítal niektoré teda tie knihy, ktoré hovorili o rytierstve a mnohé teda hovorili o tých vonkajších zábavkách, tak hovoril, že prečítal a najprv bol nadšený a potom prišlo také prázdno. Ale že keď sa stretol alebo čítal životopisy svätých, keď vnímal aj to Božie slovo, tak na druhej strane cítil, že v ňom ostáva aj to, čo ho potešilo na začiatku, že to v ňom tak zotrvávalo. A myslím, že aj
pre každého z nás, keď sa stretáme s ľuďmi a keď sa stretáme aj v liturgii a mali by sme teda, keď sme v tom spoločenstve, vnímať aj tých druhých a vnímať to spoločenstvo s našim pánom, tú prihu vlastne na oltári, tak určite človek je naozaj a môže byť naplnený touto radosťou, aj tou dobrou milosťou, tou Eucharistiou, ktorou je sám Kristus, ktorý má prísť a prichádza vlastne aj teda nielen v tomto čase, ale prichádza vlastne na oltár, či už každú nedelu a aj tí, ktorí chodia samozrejme aj cez týždeň do kostola. Takže každodenne sa nám dáva ako ten najväčší dar práve cez tú milosť darovania. A myslím, že vždy tá radosť je spojená a rastie, keď sa darúva. Keď človek v sebe nesie radosť a chce ju ponúknuť druhým, tak samozrejme o to je človek vlastne náplnenejší a šťastnejší. Je to tak, ako sa hovorí, že človek môže dať len to, čo sám v sebe má. Že vedieť rozdávať radosť je asi o to ľahšie, keď tu človek sám tú radosť prežíva. Hej. A ako ste povedali, vlastne tá radosť je iná, ako dáva svet. Možno je nepochopiteľná pre neveriacich ľudí, keď vidíme ťažko chorého človeka a povie nám, že ja sa radujem. Raduje sa z každého dňa, ktorý mi ešte Boh dožičil. Možno vstáva s bolestiami a napriek tomu má v sebe tú radosť. Je to nepochopiteľné. Človek, ktorý má ťažkosti a dokáže sa rozdeliť s nejakou zvláštnou radosťou. A to je radosť, ktorú nám svet nemôže dať. Áno, je to presne, ako ste povedali, je to radosť v Pánovi. Že naplniť nás takouto radosťou môže jedine Boh. A keď ste spomínali aj tých svätých, tento mesiac sme mali taký milý sviatok svätého Mikuláša. A to mi tiež tak asociuje s tým, že ako sme my voľakedy prežívali Mikuláša, ako sme sa na jednej strane báli, áno, lebo tam chodí s ním ten čert a čo teda som zlé urobila. Na druhej strane sme chystali tie čižmy do okna, aby teda nám tam doniesol nejaké tie sladkosti. A on je tiež symbolom nejakého dobra, tej láskavosti, radosti, ktorú on reálne v tom svojom živote prinášal. A my, čo už vlastne teraz len prežívame, je to len napodobňovaním toho dôležitého, čo on svojim životom priniesol. Svätý Mikuláš, pre ktoré dieťa by to nebolo niečo také úžasné a tajomné. A samozrejme, my vieme, že tento biskup urobil a veľké skutky vo svojom živote. A vlastne jedným z tých bolo aj obdarovanie tých dievčat, ktorý vlastne máme vždy ten výjav, ako prichádza cez, vlastne cez okno, zachraňuje akoby tú sociálnu situáciu tej rodiny. A bol vlastne aj objavený na ten, hovorí sa na ten tretí krát, už ten otec vlastne vnímal a bol vďačný svätému Mikulášovi. No a vlastne ono, vždy keď máme takto príklad svätého a zvlášť svätý Mikuláš, tak určite nás poteší ten balíček, v ktorom je nejaká čokoládka, nejaké ovocie, nejaká sladkosť. Si pamätám, že tešili sme sa aj na mandarinky ešte, keď sme my boli deti a vedeli sme, že to je podpultový tovar. A teda bolo to niečo pre nás veľmi vzácne. A takisto tí rodičia pre nás chceli urobiť naozaj aj tú atmosféru. A vlastne každý z nás má tú možnosť aj ďalej konať, či už voči vlastným deťom, vnúčencom. Ale
je taká zvláštna taká skúsenosť, ktorú som aj ja zažil alebo mal, že vo farnosti, kde som pôsobil, tak sme sa tak dohodli, že každé dieťa pripraví balíček a aby sa oni sami stali takým Mikulášom pre niekoho druhého. A vzadu sme mali taký veľký kôš, sú sveteničky. A vlastne tam do tých svetenič, do toho koša každý priniesol balíček, dal ho vlastne tam a po svätej omši sa priniesol ten koš a teraz tie deti každý si vybral a tí, ktorí doniesli, aj si zobrali, ale teda nie iní a každý z nich daroval aj bol obdarovaný. A už len to, že tá nejaká námaha vymyslieť niečo doma, že čo by som do toho balíčka dal, tak určite aj nastavila možno aj takú tú myšlienku aj v tých deťoch, že nie je to len obraz, že očakávam niečo, čo je krásne a samozrejme patrí to k tomu. Ale aj sa mnohí tešili, že a komu ten môj balíček priputuje, ano? Že sa aj potom pýtali, že čo máš ty, čo máš ty. No a myslím, že naozaj tá radosť je aj tým rozdávaním. A ako sme hovorili, a vlastne aj svätý Mikuláš je pre nás práve týmto obrazom v tomto adventnom čase, že sa tešíme aj z toho, že môžeme niekoho obdarovať. Myslím, že najviac sa tešia tí rodičia, starí rodičia, že sa tam objaví ten úsmev a to detské, také áno, je to, po čom túžim a čo tam rozbalím, čo tam nájdem. A myslím, že teda aj tento svetec, svätý Mikuláš, naozaj v tom advente je týmto nádherným obrazom a takej tej potechy vlastne aj tej vlastne vonkajšej. A zároveň to vedie aj tie deti k tomu obdarovaniu, že vnímať, že sú, všíma si ich niekto takýmto spôsobom. Hoci samozrejme v tej predstave, ktorú vlastne tie deti majú, ako si spomenula, že príde čert a či náhodou aj nezažijú niečo také, kde sú takí vyplašenejší. Ale určite je to radosť, ktorá patrí tomuto adventu. To ma napadla taká myšlienka, keď sme sa teraz rozprávali o tých balíčkoch a o deťoch, tak si tak spomínam, keď moje neťare boli malé a rozbalovali sa vianočné darčeky. Najväčší zážitok bol pre nich, že to mohli rozbaliť. Už ako by bolo nepodstatné, že čo je v tom balíku, ale tá obrovská radosť z toho rozbalovania, to očakávanie, to prekvapenie, ktoré tam prichádzalo s tým balíkom, jak aj pre nás dospelých, to bol vždy taký najväčší zážitok. A tá úžasná detská radosť z toho. Áno. A to je vlastne to Božie také pozvanie k tomu, že buďte ako deti. Že my dospelí sme možno zabudli sa nejako tešiť, radovať z takých týchto maličkostí. Byť úžasnutý z malých prekvapení. Teraz, keď môžem do toho vstúpiť, vlastne v tejto farnosti teraz, kde pôsobím, tak vlastne urobili krabice pre nielen pre detičky, ale vlastne škola. Deti prinášali do školy rozličné teda darčeky a dali to do takých krabičiek a rozhodli sa obdarovať v rámci obce tých, ktorí majú 80 rokov a viac. Mm-hmm. A teraz vozili to na aute pani učiteľky aj s niektorými deťmi a nosili a oni sami to pre mňa. A čo vám za to dám? Hneď tá odpoveď tých starých ľudí samozrejme, že však ja som není pripravený a tak. A naozaj myslím, že aj ten dojem, aj tie chvíle, ktoré zažili možno tí starší ľudia, že na nich si niekto spomenie a že sú vlastne tí, ktorých si niekto naozaj všimol a na ktorých možno tí druhí pamätajú,
tak naozaj vždy tak to prináša naozaj takú tú silu do života človeka, že áno, som pre niekoho a niekto ma vníma a niekto môže vlastne prežívať aj takéto obdarovanie, aj takúto radosť. Keď sa vrátime tomu najdôležitejšiemu, že ako vlastne získať tú vnútornú radosť, ten pokoj v Pánovi a tú radosť, ktorú aby sme v sebe mali, aby sme ju dokázali rozdávať, aký krok dôležitý musíme spraviť. Čo nám Boh ponúka práve aj v tomto čase advente, je vlastne sviatosť zmierenia. Áno. A že to má byť to pozvanie k tomu získať ten vnútorný pokoj, tú radosť. Práve to, že vlastne sviatosť zmierenia je to, čo sme aj spomínali, že s tým Adamom, že človek sa odlúčuje často od Pána Boha. A na druhej strane je tu tá jednota s Pánom Bohom. Strava z Mária, milosti plná, Pán s tebou. Mária, ktorá je plná milosti. A my tú milosť potrebujeme cez sviatosť zmierenia, ktorú vieme stratiť, ale znova ju vieme obnoviť práve touto veľkou Božou milosťou a láskou, ktorá pramení z jeho odpustenia, z jeho spásy. No, to, ako začalo aj evanjelium minulej nedele, že evanjelium Ježiša Krista, Božieho syna. Toho, ktorý je Boží syn, ktorý je spasiteľ. A my si uvedomujeme, že sme tí, ktorých Pán zachraňuje, ktorých chce spasiť. A práve sviatosť zmierenia ako prináša tú milosť odpustenia, prináša aj pokoj a samozrejme aj tú vnútornú radosť, ktorá pramení z toho, áno, Pane, Ty si mi odpustil, Ty ma miluješ, Ty zahladzuješ moje hriechy. A možno sa niekedy stretávame aj s tým, že niekto si povie, dobre, vyspovedal som sa, bol som teda na svätej spovedi a nezažívam hneď nejakú eufóriu. Ale nejde tu o eufóriu, ano, nejde tu o nejakú hneď taký blážený stav, ale ide tu o to vedomie toho, že patríme Pánu Bohu, že som sa zmieril s tým, ktorý ma neustále hľadá, ktorý mi dáva tie prisľúbenia, ktorý pamätá na môj život, ktorý neustále chce byť v tom spoločenstve so mnou. Otázka je, či chcem ja vždy byť v spoločenstve s ním, ale myslím, že všetci chceme aj v tomto advente objaviť, že áno, Pán je s nami a že toto nám má prinášať aj túto radosť, ktorá nie je len euforická, ktorá je taká stála, lebo je v Bohu? Počas toho rozprávania mi to tak navodilo vlastne tú myšlienku, že ten Boží prísľub, že aj keby celý svet ťa opustil, ale ja som s tebou. Áno, ja ťa stále držím, ja ťa sprevádzam. No. To sú tie stopy v tom piesku, čo poznáme, že teda Boh ma nesie aj v tých ťažkých chvíľach. On je ten, ktorý ma neopúšťa a celý ten advent je vlastne tým pozvaním k tomuto. Uvedomiť si, že skutočne, že celý svet ma môže opustiť, ale Boh je ten, ktorý mi dáva tú nádej, ktorý ma sprevádza, ktorý je so mnou v každej tej mojej chvíli žitia. Práve to je to pozvanie, ktoré nám Pán Boh dal. Práve vtedy hovoríme aj o tom požehnanom, milostivom čase. A myslím, že aj každá tá naša chvíľka, ktorá je vlastne pre život človeka a dôležitá, tak keď cítime možno niekedy aj v tomto čase takú nejakú opustenosť alebo ohraničenosť, napriek tomu vlastne Pán je, ako sme hovorili, že s nami. A to je myslím, že to podstatné, čo si chceme aj my odniesť. Vždy aj z tej svätej omše, keď odchádzame, Pán je s nami. Boli sme na svätej omši s ním a on ide s nami. Že neodchádzame len od neho, ale chceme si ho zobrať
aj my vo svojom živote. Takže myslím, že to je pre nás všetkých takou veľkou posilou. Tretia adventná nedeľa, ktorá sa nazýva aj Gaudete, nás pozýva k radosti. K radosti, ktorú nám môže dať len Boh. Svätý Otec v jednej svojej homílii povedal, že radosť je občianským preukazom každého jedného kresťana. To znamená, my sme tí, ktorí máme prinášať tomuto svetu radosť. Zo srdca vám želám, aby ste túto radosť v tomto čase adventu našli a dokázali ju rozdávať ďalej. Požehnaný zvyšok adventu. Ďakujem.